ťažko bolo, keď bola vojna. A ak vojaci zistili, že mladší chvala nejaké parádne nevesty, no nepustili, že to znasilňovala. Ale keby je mladé, došlo i na staré baby. A jeden zedo tam už nemohol to vytrývať, tam kričí na tých vojakov. A co ste šalené, nevidíte, že to staré baby. A baba še tak obrátil na zeda a hovorí, dedu, vojna je vojna. Pomola, že prv. A ja vtedy, jaj pri žubenci!